Mnohí ešte za života si už vedia určiť, že kde chcú byť pochovaní. My sme mali jedného takého príbuzného, bol to starý pán vdovec, a sme mu hovorili, ujo, keď teda zomreš, máme vykopať ti hrob vedľa tvojej ženy. A on hovorí, nie, na čo, však pochovajte ma ku nej, ja som celý život na nej ležal, prečo by som nemohol. Aj teraz, no, tak už sa na to teším. Prišiel, prepáč, ale taký vtip teraz pri tomto, čo si povedala. Tiež je to vlastne odkaz, že zase nejaký chlapík tiež teda bol asi na poslednom už a nechával teda také šelijaké odkazy a povedal svojej žene, prosím ťa pekne, keď zomriem, tak mi nechaj obrúčku na prste. A ona taká dojatá, ako povedala, áno, a prečo? No, aby pán Boh videl, že v pekle som už bol.